Ahojte priatelia, poďme si spoločne predstaviť samotný software CHC Nav, ako sú základné funkcie a základná práca s navigačným systémom. Dole v popise videa nájdete samotnú inštruktáž a taktiež manuál k navigácii CHC Nav. Poďme si spoločne ukázať, z čoho sa skladá naša navigácia. Takže skladá sa z elektrovolantu, kde nie je žiadny odpor, a samotnej gule na volante. Ďalej tu máme Full HD kameru, následne anténu, v ktorej je zabudovaný gyroskop, internetová anténa a RTK anténa na príjem signálu a samotný 12-palcový tablet, kde rozdiel medzi navigačným systémom NX612 a 610 je iba vo veľkosti tabletu. Pri modele NX612 máme 12-palcový tablet a pri modele NX610 je 10-palcový tablet. V ponuke máme taktiež aj pasívne navádzania, tento model je konkrétne Guide 10, ktorý nám slúži hlavne iba čisto na navádzanie traktora, kde vieme pracovať s presnosťou do 10 cm zadarmo a do 2,5 s RTK signálom. Navigácia sa zapína horným tlačidlom zo zadnej strany tabletu, stačí ho podržať 5 sekúnd, následne sa tablet zapne, vypína sa rovnakým spôsobom, stlačíme horné tlačidlo, tablet sa vypne a spodným tlačidlom si iba uberáme hlasitosť na tablete. Navigácie sa nám v podstate zapína aj samotná aplikácia a ako prvé nám vyjde užívateľská zmluva, ktorú dáme vždy súhlasím. Vyzerá samotné rozhranie navigácie a poďme si vysvetliť základné funkcie a taktiež ikonky na tejto obrazovke. Takže vždy naľavo hore máme v podstate RTK signál, teraz vidíme, že robíme s presnosťou do 1 cm, vedľa toho máme internet. Internet máme vtedy, ak tam svieti hodnota 0, 1, 2, 3 a 4, 5. A naľavo môžeme vidieť počet družíc, od ktorých chytáme samotný RTK signál. Ako náhle nám bude svietiť jedna ikonka na červeno, tak to znamená, že buď nemáme RTK signál, alebo nemáme internet. RTK signál nemáme vtedy, keď vypadne na celom Slovensku, čo sa dosť často aj stáva. A internet nemáme vtedy, keď v podstate máme obyčajnú SIM kartu od operátora, ktorá v podstate nemá v danej oblasti pokrytie. Pravo od RTK signálu máme samotnú odchýlku, ktorá nám v podstate udáva, koľko sme vzdialení od navigačnej línie, čiže teraz vidím, že som nejakých 4 cm doprava, to ja som presne, a ako náhle sa dám doľava, tak vidím, že už som od riadka dosť ďaleko. Ukazuje nám to hlavne v centimetrov, čiže teraz som ďaleko zhruba 2 metre. Samotné riadky navigačných línií sú uložené buď tuto v krúžkov, alebo oproti, ako máme odchýlku, si môžeme všimnúť, že ako náhle sa presunieme do ďalšieho riadka, tak tuto nám taktiež zobrazuje v podstate, v ktorom riadku sa nachádzame od základnej AB línie. Ďalej máme samotnú rýchlosť, čiže ako náhle teraz pridám rýchlosť, vieme si osledovať samotnú rýchlosť traktora. V pravom hornom rohu si môžeme všimnúť výmeru a správu úloh. Ako náhle to rozkliknem, tak si vieme pozrieť, kde sa momentálne nachádzame, s tým, že ako náhle si vytvoríme hranicu, tak vidíme tu celkovú výmeru pozemku, kde si vieme odsledovať, koľko už máme odrobené, akú máme výmeru pola a koľko nám chýba odrobiť. A v podstate v tejto správe úloh, ako náhle odrobíme celý pozemok a vykreslíme ho taktiež, tak tuto si vždy vytvárame novú úlohu, následne počas ktorej sa zbavíme pôvodného vykreslenia s tým, že AB línie a hranica nám vždy ostáva. V prvej úlohy máme funkciu hranicu z pokrytia. To znamená, že ako náhle ja sa vrátim do hlavnej obrazovky a zapnem si manuálne vykreslenie, tak kvázi poviem príklad, že my si zapneme postrekovač, urobíme si kvázi prvú úvrať pekne dookola a ako náhle my si vykreslíme tú danú našu hranicu, tak prejdeme do našej funkcie. Ako náhle si obídeme našu celú rolu, prejdeme do opätovnej funkcie a teraz v podstate klikneme na hranicu z pokrytia, na základe ktorej si vieme vytvoriť samotnú hranicu. Čiže teraz kliknem iba na uložiť hranicu, potvrdiť. Vidíme na samotnej mape, že už máme pridanú našu hranicu. Keď sa vrátim naspäť, tak mám vytvorenú samotnú úvrať. Na ľavej strane si môžeme všimnúť ďalšie ikonky, poďme si ich spoločne vysvetliť. Prvá ikonka znamená samotné pridávanie náradia, druhá ikonka je pridávanie AB čiar, tretia je samotné správa polí, kde si vieme pridať pole alebo odstrániť pole,
Ďalej máme nastavenia, to sa týka konkrétne volantu, kde si vieme pridávať a uberať citlivosť. Následne máme samotný komfort, kde si vieme prepínať režimy a taktiež samotný dizajn, či už sa jedná o 3D alebo 2D. Následne máme všeobecné nastavenia a úplne dole máme už iba čisto informácie o aplikácii. Ako si môžeme všimnúť, tak v ľavou dolnej ikonke nám svieti červená bodka. Čo to znamená? Tá červená bodka znamená, že v podstate vyšiel nový update. A poďme si spoločne ukázať, ako sa navigácia aktualizuje. Prejdeme spoločne do nastavení, klikneme na nastavenie systému, dáme si o zariadení a tuto klikneme na ikonku aktualizovať a software online aktualizácie. Teraz keď dám potvrdiť, tak sa mi aktualizácia načíta a vidíme, že vyšiel nový update, ktorý si už iba stiahneme. Po aktualizácii nám vybehne takéto okienko, čo znamená, že aktualizácia bola úspešná. My vždy klikneme na toto modré okienko a následne už iba počkáme, keď sa nám načíta samotný software. Na samotnej bielej ploche softvéru si môžeme všimnúť kompas, ktorý nám ukazuje zemepisnú dĺžku a šírku. Následne tuto máme samotnú kameru, ktorú si vieme v podstate pridať aj do dialógového okna. Tuto máme taký samotný bod, lebo teraz vidím, ako náhle sa chcem posunúť, tak mi vždy centruje navigácia na traktor. Ako náhle to kliknem, tak viem sa krásne posúvať v samotnom rozhraní navigácie a viem si odsledovať, koľko mám odrobených riadkov a takéto veci. No a potom samotné približovanie a oddialovanie vieme v podstate posunutím prstami, alebo tuto máme samotné plus a mínus. Autopilot sa zapína na tablete týmto tlačidlom. Teraz vidím, že autopilot je stlačený, je zapnutý a automaticky mi vykresluje pozemok. Ďalej, autopilot si viem aj vypnúť a zapnúť pod volantom. Tlačidlom pod volantom. Poďme si spoločne ukázať, ako si túto kameru vieme dať zvlášť do dialógového okna. Čiže prejdeme do nastavenia systému, hardware, a tuto si zapneme režim plávajúceho okna. Teraz keď sa vrátim naspäť a kameru rozkliknem, tak si môžem všimnúť, že kameru mám zvlášť v okne, ktorú si viem kdekoľvek posunúť, alebo kvázi keď kliknem na to ešte raz, alebo kvázi keď kliknem na tieto šipky, viem si ju posunúť naspäť dozadu a vidím ju v podstate vo väčšom rozlíšení. Poďme si teraz spoločne ukázať, ako sa vytvára pole, ako sa vytvára AB línia a ako sa vytvára samotná hranica. Poďme si spoločne vytvoriť pole, takže dá sa tam dostať dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je, vidím túto takú ikonku pola, tu vždy rozkliknem a kliknem správa polí, kde v podstate mám svoj manažment polí. Druhý spôsob je taký, že prejdem na nastavenia, kliknem na agrosprávu, a pomocou tejto ikonky sa viem taktiež dostať do toho istého rozhrania. Samotné pole si vieme vytvárať kliknutím na tlačidlo vytvoriť. Tuto si vždy prepíšeme názov, kde bude naše pole. A teraz tuto si vieme zadať taktiež klienta, v podstate pre koho to robíme, keď sme nejaký službár a samotný názov farmy alebo teda firmy. Teraz dám vždy, že potvrdiť a ako náhle mám vytvorené pole, tak v tom poli si viem vytvoriť už AB línie a hranice, takže vždy klikáme na podrobnosti. Tuto máme samotný prehľad toho pola a tuto týmito šedými ikonkami si vieme za radom vytvárať dané veci. Teraz kliknem na správa hraníc, pretože chcem si vytvoriť hranicu tým druhým spôsobom. Kliknem na tlačidlo vytvoriť, sem si zadám svoj názov hranice. A tuto si zvolím samotné kopírovanie pozemku. V podstate orientujem sa na základe toho, ako v danom momente stojím na hranici, čiže či už som ľavým bokom k hranici alebo pravým bokom k hranici, je to čisto na vás, ktorý spôsob si zvolíte. Ja si dám teraz, že ľavý spôsob a ako náhle dám potvrdiť, tak vyjde mi takéto okienko, kde kliknem vždy nahrávať
A teraz v podstate si takto pekne viem obísť celý svoj pozemok, ktorý, keď teraz by som stlačil fajku, tak by mi pekne seklo ten pozemok. Čiže ja ho reálne ani celý nemusím obísť, ak je to napríklad nejaký dokonalý štvorcový pozemok. Ako si môžeme všimnúť na hranici, tak vieme si vždy nastaviť v podstate po koľkých metroch nám vykreslí daný bod. Na základe týchto bodov si vieme potom vytvárať samotnú AB líniu. Čiže teraz chcem ukázať hlavne aj to, že my v podstate vieme prejsť až na koniec, ale ako náhle stlačím ja teraz túto zelenú fajočku, vytvorí sa mi hranica, tuto máme pekne vykreslenú a na základe toho si viem teraz v tej hranici špecifikovať dané veci. Čiže viem si tu zvoliť počet súvraťových línií. Je to čisto na vás, koľko súvraťových línií si tu dáte, väčšinou sa zvykne dávať od 1 po 3, takže ako náhle dám teraz, že 1, vidím pekne prvú úvraťovú líniu, po ktorej sa viem pohybovať. Následne tu máme funkciu, že vyplniť navigačnými čiarami. Čo to znamená? Ako náhle si túto funkciu spustím, tak v podstate my ako náhle si vytvoríme AB líniu, tak je to nekonečná priamka. Ale pomocou tejto funkcie nám pekne bude samotné AB línie ohraničovať náš pozemok. Teraz si poďme ukázať, ako si viem vytvoriť samotnú AB líniu v mojom pozemku bez toho, aby som sa musel reálne pohnúť s traktorom. Čiže klikneme na ikonku vybrať body. Teraz vidíme naše body, ktoré sme si vykreslili a tuto už si iba zvolím jeden bod, pôjdem dole, druhý bod, vidím, že mám AB líniu, dám potvrdiť, potvrdiť. Teraz mi vybehlo okienko, že úspech, vrátim sa naspäť, kliknem na použiť. Vrátim sa zase naspäť, takže tuto vidíme už našu úvraťovú líniu a už teraz si iba ukážeme, ako si tú AB líniu tam dostať. Takže pôjdem zase do pola, správa polí, podrobnosti a ako náhle kliknem na navigačné línie, tak vidím tú svoju AB líniu, ktorú som si vytvoril pomocou zvolenia 2 bodov. Ako náhle dám použiť, vrátim sa naspäť, tak už mám automaticky natiahané AB línie. Poďme si teraz spoločne ukázať, ako sa pridáva samotná AB línia pomocou šoférovania. Takže prejdeme zase do správy polí, rozklikneme si podrobnosti a ideme ďalej navigačné línie. Klikneme si vytvoriť. Tuto si vždy zvolíme AB čiaru, ktorú chceme vytvárať. Najbežnejšia je AB línia a krivka, takže chcem si vytvoriť AB líniu, dám na vytvoriť. Stlačím si bod A. Stačí mi prejsť iba 5 metrov, ale keď už robím tú prvú AB líniu, tak je stále dobre prejsť od začiatku po koniec pozemku, aby som tú AB líniu mal čo najpresnejšie. V podstate, keď dojdem na koniec, kliknem B, sem si vieme zadať názov, takže dám si tu, že línia, dám OK a teraz už mám v podstate naťahané AB čiary a viem už s navigáciou pracovať do presnosti 2,5 cm. Poďme si ukázať teraz druhý spôsob, ako sa vytvára AB línia. Takže tuto naľavo máme druhú ikonku AB. V tejto sekcii máme rôzne typy čiar. Hovorím, najpoužívanejšie AB línia a krivka. Čo je dôležité, je to, aby sme si vždy pozreli, aké pole používame. To je dosť dôležité hlavne vtedy, aby sme neurobili tú chybu, čo je dosť častá, že v jednom poli si vytvorím, poviem príklad, 20 ABčkových čiar a potom sa neviem zorientovať, ktorá čiara je k čomu orientovaná. Takže vidím, že mám zvolené pole, prejdem sem, kliknem na krivku, stlačím bod A, teraz sa pekne pohnem s traktorom a vidím, že musím prejsť aspoň 25 metrov. Krivku je dobre využívať hlavne vtedy, ak máme pozemok zakrivený do nejakých oblúkov. A takto, keď si pekne prejdem ten samotný pozemok, tak nakoniec stlačím bod B, kde si už iba dám potvrdiť. A teraz vidím, že samotné AB línie sú do poloblúka. Nemusí to byť vždy do poloblúka, môže to byť aj nejaká voľnovka, čiže v podstate je to orientované na tom, ako my orientujeme ten daný traktor na poli. Poďme si spoločne ukázať, ako si ja viem v podstate pridať viac AB línií ako 5. Čiže prejdeme do nastavenia systému, navigácia a tuto máme počet vykreslených navigačných línií. Čiže máme tu nepárne čísla od 5 do 13, čiže ako náhle ja si dám teraz, že 13, dám OK, použiť,
a vrátim sa domov, tak vidím, že mám tých navigačných línií vykreslených 13. Spoločne ukázať, ako sa upravuje samotná citlivosť elektrovolantu, takže klikneme na štvrtú ikonku nastavenia. Tuto si vieme nastaviť samotnú agresivitu, čiže ako náhle ja nastavím agresivitu väčšiu, volant sa mi mykoce viac. Ako náhle ja si agresivitu znížim, volant sa mi mykoce menej. V podstate nie je vždy dobré si znižovať tú agresivitu na minimum, iba z toho hľadiska, že traktor sa nebude stíhať orientovať na AB líniu a je dobré vždy kontaktovať svojho predajcu a poradiť sa s ním, akú citlivosť nastaviť. Poďme si ešte ukázať pokročilejšie nastavenia, kde si vždy musíme vypnúť autopilot, klikneme na pokročilé nastavenia a tuto keď prejdeme dole, vidíme agresivitu online a agresivitu prístupu. Agresivita online znamená, ako sa mi traktor správa, keď už je navadený na AB líniu, a agresivita prístupu znamená, ako sa mi traktor navádza prvýkrát na AB líniu. Čím je hodnota nižšia, tým je v podstate agresivita menšia volantu, čiže menej sa mi myká. Čím je vyššia, tak tým viac traktor reaguje na tú AB líniu a snaží sa byť čo najpresnejšie. Nie vždy je dobré si tam dávať najvyššiu agresivitu, pretože potom ten volant strašne trhá, ale treba sa fakt poradiť s predajcom a v podstate spoločne nastaviť správnu agresivitu pre váš traktor. Poďme si teraz spoločne ukázať samotný komfort. Takže tuto vidím takéto 4 hexagóny, kliknem na to a tuto si viem prepínať nočný režim a denný režim. Pri nočnom režime sa nám zníži jas. V podstate je to dobré hlavne keď robíme v noci, aby nás neboleli oči. A ako náhle si chceme v podstate prepnúť iba vizuálny pohľad, tak klikneme na 3D a môžeme vidieť traktor v 3D priestore. Poďme si ukázať teraz funkcie, ktoré sú umiestnené napravo. Sú to pokročilé funkcie. S týmito funkciami je dobre sa zahrávať, keď už mám nejakú skúsenosť s navigáciou a v podstate viem už kvázi vytvárať tie základné veci. Takže tuto napravo vidím rýchle vytvorenie AB čiary, to znamená, že kliknem na AB líniu, dám nahrávanie, stlačím bod A, prejdem aspoň 5 metrov, stlačím bod D, potvrdím a viem si takto rýchlo vytvoriť hranice. Prečo mi nezobrazuje teraz AB líniu? Jednoduchým spôsobom, keďže mám línie ohraničené pozemkom, tak v podstate nemám šancu vidieť tú AB líniu ďalej, ako je za pozemkom. Ďalšia funkcia je vyrovnávanie riadkov, takže teraz keď sa dám za pozemok, aby som videl svoje AB línie, tak v podstate ja ako náhle kliknem na túto funkciu, tak ja si viem zarovnať pekne AB línie s traktorom. To je dobré robiť vtedy, keď poviem príklad, že posunie sa viac traktor a vidím, že mi nesedí kolejový riadok ani AB línia, tak vtedy klikám na funkciu centrovania a pekne zarovno s traktorom mi vycentruje AB čiary. Ďalšia funkcia je posun riadkov. To si ukážeme tak, že traktor zastavím, priblížim sa viac k tomu riadku a teraz si viem tuto nastaviť v podstate samotné posunutie riadku. Teraz si posúvam tú AB líniu po centimetroch, čiže teraz keďže si ju posuniem o 5 cm doprava, tak kliknem na toto tlačidlo a v podstate AB líniu mi posunie viac doprava. Teraz vidím, že tu mám už väčšie zväčšenie, čiže viem to maximálne posunúť o 2,5 metra doprava a 2,5 metra doľava, alebo viem si to pekne vycentrovať ešte touto funkciou na svoj traktor. Ďalšia funkcia je manuálne zapínanie a vypínanie vykresľovania, čiže to si zapínam v podstate manuálne vtedy, keď si chcem vytvoriť tú samotnú hranicu z pokrytia, alebo v podstate zapínam si to vždy, keď viem, že autopilot sa do danej oblasti nevie dostať a musím to ošoferovať ručne a týmto si vypíname a zapíname dané vykresľovanie. Poďme si teraz ukázať, ako spoločne vytvoríme novú úlohu a kvázi vytvorením novej úlohy sa zbavíme pôvodného vykresľovania s tým, že úvrať a AB línie nám ostanú. Takže klikneme vpravo hore na túto výmeru. Tuto vidíme, koľko sme odpracovali na našom poli, akú máme výmeru. A keď kliknem na novú úlohu, tu si premenujem v podstate, čo som tam robil, alebo čo idem vytvárať teda. Takže idem teraz, dajme tomu, že siať, tak dám si, že sejba.
A teraz keď sa vrátim naspäť na domovskú obrazovku, tak vidím, že vykreslenia som sa zbavil a v podstate teraz vykonávam úlohu siatie. Takže ako náhle zapnem autopilot a navediem sa na AB líniu, tak môžem na novo začať vykresľovať. S tým, že svoje úlohy si potom vieme spätne odsledovať takto, že prejdeme do správy polí, klikneme na naše pole a podrobnosti, pôjdeme do správy úloh a tuto si vieme pozrieť, že teraz vykonávam novú úlohu Sejba 1, predtým som vykonával úlohu Sejba, diskovanie a takto mám prehľadné v podstate tie úlohy s tým, že keď kliknem na tú pôvodnú úlohu a vrátim sa, tak viem si spätne pozrieť, ako som ten pozemok odrobil. A pridáva náradie, upravuje a taktiež ako si viem odstraniť pôvodné náradie, takže vždy klikám na hornú ľavú ikonku, vidím tu nejakú sejačku a kliknem na správa náradia. Tuto už môžem vidieť nejaké svoje náradie, ktoré som si pridal. Takže ako sa pridáva náradie, kliknem hore vľavo na tlačidlo pridať. Sem si zadám názov svojho náradia, takže dám, že postrekovač. Tuto si zvolíme spôsob uchytenia náradia, takže keď je náradie upevnené napevno, tak už si iba volím spôsob, či mám náradie pred traktorom alebo za traktorom, alebo keď je náradie umiestnené na guli a otáča sa zároveň s traktorom, tak kliknem si na tretí spôsob. Potom prejdem ďalej a tuto máme pekne farebnú tabuľku, kde si všetko musím ručne pomerať s metrom. Ačko je najdôležitejšie, je to pracovný záber. Vždy hovorím aj zákazníkom, že treba to pomerať ručne, pretože nie vždy sedí pracovná šírka s uvedením v nejakom katalógu, takže pekne s metrom si pomerám Ačko, potom mám Ečko skutočnú šírku, to je od začiatku po koniec náradia, Fko mám skutočnú šírku náradia pred trojbodom, Cčko je celková šírka od konca náradia po trojbod, Bčko nastavujem vtedy, ak idem siať kukuricu, slnečnicu, býva to väčšinou spon alebo medziriadková vzdialenosť, ktorá je 0,75 metra. A Dčko je vyosenie, stalo sa mi to osobne raz, keď v podstate zákazník mal od výroby vyosenú sejačku. To Dčko je vždy dobré odkonzultovať s predajcom, keďže nie je to ľahké nastaviť. A potom ďalej, čo si viem ešte tuto nastaviť, tak je samotná farba pokrytia, čiže to už je iba v podstate kvázi komfort obsluhy. Keď prejdem ďalej, toto nás absolútne nezaujíma a prejdeme ďalej a tuto máme samotné otáčanie. Otáčanie je vždy za príplatok, ale ako náhle ja si zakúpim otáčanie, tak viem sa otáčať buď na úvrati, pred úvraťou alebo za úvraťou. Potom kliknem na tlačidlo OK a tuto si viem takto prepínať svoje náradie, ktoré už mám popridávané. Prípadne, ak nejakú hodnotu zadám zle, netreba na novo vytvárať náradie, ale od toho je tu takýto kľúč, ktorý keď kliknem, tak viem si prejsť naspäť do merania a viem si danú hodnotu prepísať na hodnotu, ktorú požadujem. V podstate, keď už si zvolím náradie, vrátim sa na domovskú obrazovku a môžem pracovať s traktorom. Čo je ešte dôležité spomenúť, tak teraz vidím, že mám za traktorom nejakú sejačku, ktorá má pracovný záber 6 metrov a poďme si ukázať, čo sa stane teraz s líniami, ak ja si zvolím postrekovač, ktorý má 18 metrový pracovný záber. Takže kliknem na náradie, prejdem do správy náradia, prepnem si to na postrekovač, ktorý má pracovný záber 18 metrov, prejdem späť a v podstate vidím, že línie sa mi prispôsobujú na základe šírky náradia. Poďme si spoločne teraz ukázať samotnú agrosprávu, takže ako náhle kliknem na nastavenia a kliknem agrospráva, tak tuto mám v podstate okienka, pomocou ktorých sa viem už rozkliknúť do daných vecí, ktoré potrebujem urobiť. Takže ako náhle kliknem na pole, tak dostanem sa do pola, do správy polí. Ako náhle kliknem na líniu, tak dostanem sa už do konkrétneho pola, v ktorom sú tie dané AB línie. Ako náhle kliknem na stroj, tak tuto uvidím svoj stroj, v podstate, ktorý je tu pomeraný a kalibrácia sa vykonáva iba raz, takže to už v podstate konzultujete s predajcom. Následne, ak rozkliknem náradie, tak sa dostanem do správy náradia. Potom poďme si ukázať, ako sa pridáva RTK signál. Takže čo je dôležité povedať, tak RTK signál stojí 70 € ročne. V
tým, že kupuje sa od Eskaposu, presnosť RTK signálu je do 2,5 cm a poďme si ukázať, ako sa pridáva samotný RTK signál. Takže vidím, že mám zvolený RTK signál. Ako náhle by som chcel robiť zadarmo do presnosti HPP 10 cm, tak vždy si kliknem na tento signál HPPP, dám použiť a ako náhle sa mi pripojí môj tablet na signál, tak tuto v rohu sa nám bude odpočítavať v podstate presnosť. Vždy to prvé pripojenie trvá tak aspoň 10-15 minút a potom viem v podstate pracovať do 10 cm zadarmo. Teraz si poďme v podstate prepnúť na RTK signál, takže kliknem použiť, potom kliknem na tlačidlo pridať a prvé čo vidím, bod RTK stanica. Sem si môžeme zadať úplne hociaký názov, ja si dám sem, že test, následne prechádzame na IP adresu servera, sem vždy zadávame túto adresu, niekedy tam boli čísla, ale teraz už sa adresa zmenila a je dôležité ju tam prepísať, pretože ak máte v svojom tablete alebo svojej navigácie IP adresu s číslami, tak Eskapos teraz vydal upozornenie, že mení sa IP adresa a treba tú IP adresu zmeniť, pretože raz ten RTK signál kvôli tomuto prestane fungovať. Čiže sem si dáme skpos.gku.sk. Následne prejdeme do sekcie port, kde zadáme číslo 2101. Následne klikneme na zdrojovú tabuľku. Malo by vám vybehnúť takéto okienko. Ak vám to nevybehne, tak znamená, že nemáte internet. Tuto zvolíte vždy Eskapos CM32, dáte OK a potom tuto už si zadáte iba vaše heslo a prihlasovacie meno. Kliknete na tlačidlo potvrdiť a budete mať v podstate takto tuto napísaný RTK signál. Potom už iba kliknete na tento stav, kde sa vám zobrazí okienko, že ste úspešne pripojení a ako náhle ešte kliknem na podrobnosti, tak uvidíte, že buď vás pekne prihlásilo na prvý raz, alebo ak nie, tak buď ste zadali zlé heslo alebo zlé meno a RTK signál vám nebude fungovať. S tým, že niekto napríklad môže používať aj váš RTK signál, ako vidím tuto, čo je dosť veľká pravdepodobnosť, že sa môže taktiež stať. Pretože jeden RTK signál funguje iba pre jeden traktor a v reálnom čase ho môže využívať iba jeden traktor. Ďalej, čo nás z tejto tabuľky zaujíma, je samotná bezpečnosť. Tuto si vieme nastaviť maximálnu rýchlosť, do ktorej nám bude fungovať autopilot. Treba si vždy skontrolovať, keď idete napríklad striekať a idete rýchlosťou 18 km za hodinu a nepôjde vám zapnúť autopilot, pretože vám vypíše, že prekračujete maximálnu rýchlosť, tak treba vždy si prepísať túto hodnotu na väčšiu. Potom tu máme silu pre vypnutie volantu, to znamená, že keď táto sila, čím väčšia je tá sila, tým ťažšie viem vypnúť elektrovolant trhnutím volantu. Následne tu máme nejaké upozornenia, čiže na únavu, sem si zadám čas, ako náhle si to zapnem, tak navigácia mi po 30 minútach vypíše, že mal by som odstaviť traktor, aby som v podstate nezaspal za tým traktorom. Následne tuto máme funkciu, že zapnutie tlačidlom elektrovolantu, to je vždy zapnuté, aby sme mohli vypnúť a zapnúť autopilot. A následne tu máme maximálnu rýchlosť pri otáčaní. To sa hlavne týka tých, čo si zaplatili automatické otáčanie na hranici alebo pred hranicou. Poďme si teraz spoločne ukázať, ako sa používa aplikácia AnyDesk. Ako náhle vám povie predajca, že potrebuje sa napojiť do tabletu, keď máte nejaký problém, tak vám povie, že spustíte si aplikáciu AnyDesk. Takže čo teraz urobíme? Klikneme na toto kolečko, kde sa dostaneme na domovskú obrazovku. Vyzerá to takto, sú tam nejaké dve štvorce. Keď to nemáte na ploche, tak iba posuniete prstom nahor. Vidím tú aplikáciu AnyDesk, tu vždy rozkliknem a vám tu vždy zasvieti takéto červené číslo. To nadiktujete predajcovi, ktorý si to napíše do svojho zariadenia a vy už iba potom čakáte. Ako náhle sa predajca k vám začne napájať, tak vám prvýkrát vždy vybehne takéto okienko. To je upozornenie v podstate, aby ste si dávali pozor na osobné údaje a vždy vy zídete takto dole a v podstate dáte, že som poučený, že môžu nastať nejaké rizika a taktiež zakliknete, aby sa vám už toto okno ďalej nezobrazovalo. Teraz dám potvrdiť a vyjde vám takáto tabuľka. Tá je dosť veľmi dôležitá.
pretože kebyže dáte teraz iba že potvrdiť, tak kvázi predajca sa dostane do vašej navigácie, ale nevie s ňou nič robiť. Takže vy vždy rozkliknete, po anglicky je to permission profile, po česky, ak to máte, tak je správa profilov. A toto keď rozkliknete, tak kliknite vždy na plný prístup alebo na úplný prístup, ak to je v češtine. S tým, že vy, ako náhle to nevidíte, tak musíte sa takto posunúť nižšie. Teraz ako náhle to zakliknem, tak dám, že potvrdiť a tuto už iba kliknem na Start Now alebo začať nahrávanie a ako náhle to potvrdím, tak predajca si už vie ovládať navigáciu cez svoje zariadenie. Momentálne sa nachádzame v závere videa, chcel by som vám poďakovať, že ste si tutoriál pozreli a ak by ste mali záujem o takúto navigáciu, tak neváhajte a kontaktujte ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili a ak sa vám dané video páčilo a chceli by ste vidieť viac, tak nezabudnite hodiť odber a like. Ja sa s vami lúčim, ahojte.